Ja sa volám Peter Petru, za všetkým prajem príjemné počúvanie a aj pozeranie. Keď mi moji dramaturgovia povedali, či by som sa chcel rozprávať s Michailou Musialovou, tak som povedal, no samozrejme, že áno, však ju poznám, to je špičková Jokeka, ktorá aj jazdí aj pre moju stajeniu. On hovorí, nie, nie, Musialová, Musilová. Aj s tou sa chcem samozrejme rozprávať, pretože to je špičková odborníčka v inom odbore. Podarilo sa, som veľmi rád, pretože vy ste osoba, ktorá je veľmi akčná a rozcestovaná, takže nemohli sme si vyberať kedykoľvek, že by ste k nám prišli. O to si to viac vážime, takže vitajte, Michála Musilová. Ďakujem veľmi pekne. Biologička. Keď sa rozprávam s úspešnými ľuďmi, tak sa snažím od Adama začať, nie od počatia, ale od detstva, od výchovy, pretože rodina má veľmi veľkú formujúcu schopnosť a mnohých ľudí nasmeruje tým, že rodičia alebo škola mu tak trošku určia cestu, pomôžu a dajú mu taký, taký ten správny impuls. Vo vašom prípade sa to dalo predpokladať, pretože mama úspešná vedkynia, otec, veľmi činorodý človek, psychológ, diplomat, spisovateľ, takže zrejme je tá úvaha správna, že rodina vám pomohla, nasmerovala vás. No, určite áno. Obidva rodičia sú veľmi vášniví pre to, čo robia. Aj teraz už vo vyššom veku stále sú takí akční, že si hovorím, že oni na dôchodok ani nikdy nepojdu. <laughs> A keď možno pre zdravie by im to prospelo. Ale e, určite od malička sme s bratom boli vlastne v prostredí, kde sme videli ľudí, ktorí veľmi baví to, čo robí. A mama e, proste nás aj brala do múzeí. všade, kde sme sa veľa učili o histórii, kultúre. To bolo pre nás zaujímavé s bratom. Potom zase z otcovej strany skôr aj tie jazyky sme sa veľa učili. E, tiež kultúra, história. K tomu nás nosili aj do prírody, takže my sme mali aj prístup k tým prírodným vedám už tým spôsobom, ale nie do takej miery, že by som vyslovene v nich videla nejakých typických vedcov, aspoň keď som vyrastala, to bol tak ten stereotypne bielý plášť, okuliare a podobne, ale skôr ako ľudia, ktorí majú veľkú vášeň pre ich prácu a že keď človek má takúto vášeň, tak človeka baví práca, ktorú robí a preto som sa ja chcela vybrať niečo, čo by ma skutočne bavilo a vďaka aj rodičom, proste ma, to, ma neodradili od mojich bláznivých snov ísť za napríklad vesmírnym výskumom. Toto je tiež veľmi dôležitá časť pri posune dopredu u mnohých ľudí, že mnohí sme ako deti máme sny. Predstavujeme si kadečo, len potom niekedy spoločnosť alebo okolie nás tak trošku pribrzdia, no povedia, no tak asi tak je pekné snívať, ale buď realista, s tvojimi nohami na zemi, ale vy ste išli, mali ste sny, vybrali ste sa do sveta v mladom veku, Amerika, Spojené kráľovstvo, potom neskôr ste spolupracovali s Japoncami, prosto nabrali ste tú odvahu, čo je podľa mňa tiež veľmi dôležité ísť a pokúsiť sa, možno keď to nevíde, alebo prídu zakopnutia, ale, ale kráčať, mať taký určitý cieľ, nenechať sa odradiť. Presne tak, ako boli tam aj dôvody, prečo napríklad rodina sa o mňa obávala, lebo oni mi finančne nemohli pomôcť e, ísť si za svojimi snami, ani vedomostne, čo sa týka tých, tých prírodných vied, že oni síce sú špičkoví v tom, čo robia, ale zrovna akorát astronomia podobne nebolo niečo, v čom sa oni vyznali v tom čase. Takže mi povedali, že síce ako chápu moju vášeň a ak veľmi chcem, nech si za tým idem, ale oni ma jednoducho nemôžu takto podporiť alebo mi pomôcť. Takže vedela som, že budem musieť nájsť cestu sama. Bolo to veľké riziko, ale tým, že som vedela, že chcem skutočne robiť niečo, čo ma baví, ale hlavne, čo vlastne má aj dosah na ďalších ľudí. Vedela som, že cez vedu môžeme sa snažiť zlepšiť svet, obohatiť nás z vedomostí, ale aj zlepšiť život každodenný pre každú osobu, hlavne čo týka vesmíru, lebo napríklad veľa technológií, ktoré sa vyvíjajú pre vesmír, používame aj dennodenne doma. Tak som si povedala, že to stojí za to, ale áno, stalo to veľa rokov námahy, čo som si vlastne už od strednej začala privierabať po pri škole, mala som niekoľko prác, potom na vysokej, stále som sa snažila získať najlepšie známky, aby som dostala štipendia a bolo to veľmi náročných niekoľko rokov, ale stalo to za to a vždy, keď som dosiahla nejaký úspech, tak som vedela, že som na správnej ceste a že sa nesmiem nechať odradiť ďalšími ťažkosťami. Vesmír, ja som študoval filozofiu, takže my sme to z tejto strany sa snažili nejak uchopiť ako nekonečno a mudrovať nad tým. Vy ste taký trošku exaktnejší. Samozrejme je to entita veličina neuchopiteľná alebo iba čiastočne spoznateľná so všetkými tými modernými technológiami, ktoré máme. Vaše meno sa spája aj s Marsom, s misiami simulovanými, misiami na Mars. Aj my sme v našom vysielaní o tom párkrát rozprávali. Buďte taká láskavá, povedzte divákom, poslucháčom, o čo tam išlo, lebo to bolo nepochybne zaujímavé. Áno, teraz som vlastne 4,5 roka pôsobila na Havaji. Väčšinu toho času som riadila stanicu High Seas, kde sa odohrávajú simulované misie na mesiac a Mars. Ja som to tam viedla v spolupráci s NASA, Európskou vesmírnou agentúrou a množstvo iných vesmírnych organizácií a firiem. A osobne som velila vyše 30 takýmto misiám. To znamená, že som bola keby na inej planete vyše rok, tak to tá dokopy. A boli to veľmi zaujímavé skúsenosti, lebo človek naozaj sa ocitne v prostredí, kde je odrezaný od zvyšku sveta, musí mať na sebe skafander, keď je von, aby mohol robiť výskum, musí jesť vysúšené astronautské jedlo, môže sa sprchovať v odzovkách, sprchovať takou kyblikovou sprchou raz za dva týždne. Všetko je strašne obmedzené a hlavne my tam študujeme tie ľudské vzťahy. A, akí sú tí správni ľudia, ktorých môžeme poslať na dlhodobé misie, aké sú typické problémy, ktoré nastanú počas týchto dlhodobých misií a hlavne ako ich môžeme riešiť. A všetky tieto veci, všetky tieto veci sú veľmi náročné. Hlavne, keď ako veliteľka som súčasťou tej posadky a musím riešiť hádky medzi ľuďmi alebo drobné problémy, čo si myslíme, že sú drobné, že napríklad niekomu nechutí. Ale po niekoľkých týždňoch ten človek už prestane jesť jedlo, začne strašne chudnúť, má zlé nálady, a začne spôsobovať problémy posadke. Že veci, ktoré si ani človek neuvedomí, ale bez tých simulovaných misií, by sme nevedeli, že napríklad Možno nedostaneme sa na Mars, kým túto situáciu s jedlom nevyriešime. Nepochybne presne, ja sa chcel, som sa chcel spýtať, pretože v rôznych odboroch pre úspešnosť niektorých tímov nie je kľúčové len to, že sú špičkoví vo svojom odbore, ale presne ako vy ste párkrát povedali, musí tam byť tá chémia tímová a také tie drobné nuancy, ktoré by mohli to rozkladať, treba v zárodkoch riešiť, pretože povedzme možná šprkotina by to dokázala celé rozbiť a tieto projekty stojí aj veľmi veľa peňazí, takže zrejme z tohto pohľadu takéto simulovanie je veľmi dôležité a je z toho veľký osoch. A presne tak a na to sme vlastne došli týmito misiami, že najprv si NASA myslela, že treba mať špičkových inžinierov a vedcov, pilotov a tak ďalej, ale zistili, že človek môže byť úžasný v niečom, ale keď nevie dobre vychádzať s druhými ľuďmi, tak misia sa môže veľmi ľahko pokaziť. Takže teraz vieme, že potrebujeme ľudí, ktorí vedia dobre komunikovať, ktorí sú empatickí, trpezliví a jednoducho, ktorí sa snažia nájsť východisko aj v tých najhorších situáciách, ale v spolupráci s druhými. Takže tímová práca je kľúčová. K tomu už bonusy sú, či má človek dobrý zmysel pre humor, či napríklad sa vie prispôsobiť tomu jedlu a takýmto ďalším veciam, ale bez dobrej považi, a ochoty spolupracovať s druhými a byť trpezlivý, tak jednoducho to nie je možné takéto misie realizovať. Vaše meno sa spomínalo aj s projektom Zjednodušené povedané Obletenie mesiaca, ak si dobre pamätám. Ako sa toto vyvinulo? Zatiaľ žiaľ nejako. Vtedy... To bolo nejak pred rokom, už aj neviem, vyše pred rokom. E, bolo to všade v médiách, riešilo sa to, ľudia postupovali do ďalších kôl a tak. E, dalo nám to nejakú nádej, že niečo z toho bude. A potom sa zrazu e, odmrčal ten japonský miliardár, ktorý to vlastne organizoval. A doteraz nemáme vlastne k tomu žiadne správy. Medzičasom on si vyletel na vesmírnu stanicu cez inú firmu, iný projekt. Takže mám obavy, že či to nebola len taká komerčná záležitosť, že si chcel zvýšiť dostať sa do médií, možno niečo také, čo je smutné, ale že ale v dnešnej dobe sa takéto veci dejú, takže nemám teraz správy, mám obavy, že to znamená, že asi z toho nič nebude, ale vzhľadom na situáciu možno je to tak lepšie a radšej by som išla do vesmíru s niekým spolahlivým, než nieký, niekomu, na ktorom viac záleží na vlastnom ego, než niečo iné. Vy, aj keď ste vo svete a dlhodobo úspešne tam pôsobíte, tak ste neprerušili úplné kontakty ani so slovenskou vedeckou obcou. ste na STUčke stále aktívna. A Môžete porovnať, hm, ak sa to vôbec dá porovnať, vedeckú prácu a zázemie vo svete a u nás... Nedá sa to asi porovnať, skôr inak sa spýtam, posunula sa tá úroveň slovenského vedeckého bádania, posúva sa k lepšiemu? Ako určite slovenská veda napreduje, nehovorí sa o tom síce veľa a to je podľa mňa skôr za to, že jednoducho popularizácia nie je považovaná za niečo veľmi dôležité na Slovensku, čo je škoda, lebo v zahraničí si dajú inštitúcie o mnoho viac záležať na tzv. vedeckej komunikácii alebo popularizácii. Dokonca, keď človek žiada o granty, je to asi dôležité mať celú časť toho balíčka, kde vysvetľujú presne, ako budú popularizovať ich vlastný projekt. Ale na Slovensku, keďže sa tá popularizácia až tak veľmi nerieši, možno aj majú úžasné nejaké úspechy, ale málo kto o tom vie, čo je veľká škoda. Um, určite potenciál tu je a preto vlastne naďalej mám spojenie so Slovenskom som hostujúco profesorko na FSTU. tam dokonca vyučujem predmet astrobiológia tento rok som mala úplne úžasných študentov veľmi boli nadšení, niektorí vyvnuli skvelé projekty, takže vidím obrovský potenciál, určite na to máme na Slovensku, len veľakrát ľudia, buď ich to demotivuje či už vedecké prostredie na Slovensku alebo si jednoducho myslia, že na to nemajú, ale ja vidím všade, kde je šikovných slovákov, tak veľmi dúfam, že aj oni si pôjdu za svojimi snami a nenechajú sa len tak odradiť. Presne na toto som chcel nadviazať, ako keby to bolo v našej povahe, že sme takí trošku mnohokrát utiahnutí, neveríme si, sme takí provinční, alebo nám stačí málo, taký priemer, že nie, niečo som dosiahol, povedzme, ale to mi stačí už nejak do toho dôchodku to doklepem. <laughs> A ako keby sme sa báli, nie ísť ako majstri sveta, že my sme tým najmúdrejší a teraz svet tras sa, kláňaj sa pred nami, ale tak empaticky ísť, od múdrejších sa poučiť, prípadne svoje skúsenosti odovzdať. Veď máme príklady, samozrejme, nie každý môže byť Štefánik, Bel, Mikovíny, Banič, Murgaš Pecval a tak ďalej, ale prosto nebáť sa skúsiť ísť aj možno s tým, že to nevýjde, nepodarí sa, ale keď som mladý človek a mám určitú skúsenosť jazykové vybavenosti, no tak idem. My, ja som nastúpil, keď padal komunizmus, tak ešte neboli také možnosti, ale teraz v tejto dobe tá odvaha a také trošku väčšie sebavedomie. Áno, určite to treba a hlavne to nebať sa zlyhať, lebo to je normálne. Sme ľudia, každý nejakým spôsobom schybíme. Aj, aj pravidelne mi sa stáva, že sa mi niečo nepodarí, alebo si vyčítam, že ja to som mala robiť inak, alebo povedať niečo iné a tak ďalej. Um, ale práve z toho sa musíme poučiť a, ak sa povie po anglicky, budeme z toho väčšími ľuďmi, budeme lepší ľudia, lebo sa naučíme z vlastných chýb, ideme ďalej. Nikto to nedotiahol úspešne v zahraničí či tu bez toho, aby občas mu nejaké veci nevyšli. A práve ja som možno taká, aká som dnes práve vďaka tomu, že sa mi v minulosti nepodarili nejaké veci, alebo že som natrafila na rôzne ťažkosti. Takže ja to skôr beriem tak, že áno, nech, nech tam sú prekažky. Aspoň sa naučím, ako cez ne prejsť, obísť ich čokoľvek a potom snáď sa mi bude ešte viac dariť neskôr. Teraz takú tému otvorím, ktorá trošku z môjho pohľadu bola smutná. Pred dvomi rokmi prišiel COVID a mnohí vedci sa snažili pomáhať. Hľadali sa vakcíny, lekári vysvetľovali, vývojári vyvíjali. Avšak veľká časť spoločnosti začala na vedcov nadávať, ste zaplatení a neviem čo, Soroš chce, aby sa to tu celé zničilo. A prosto takí ľudia, ktorí v živote nič nedokázali, tak o to boli hlučnejší, o to boli agresívnejší, prosto na vedeckú komunitu nadávali vo všeobecnosti, nielen na prírodné vedy, ale na vedy spoločenské humanitné. A ja som sa rozprával s niektorými, tak sa ich to trošku dotklo. Pretože vy ste povedali na úvod tohto, že jedným z aspektov snaženia vedeckého je tak trošku potlačiť ľudstvo ako celok alebo nejakú komunitu dopredu pomôcť mm. v nejakom odbore a zrazu máte počúvať nadávky od niktošov, ktorí naozaj nič nedokázali, opíjajú sa, hrajú sa na veľkých Slovákov, pričom na Facebooku majú plno gramatických chýb a zrazu toto smerovali na vedeckú komunitu. A ako ste toto znášali? Bolo to veľmi náročné, hlavne keď človek vidie, ako sa tie dezinformácie strašne rýchlo šírili všade, kade cez sociálne siete hlavne. A nielen teda na Slovensku, aj všade, inde vo, vo, svete, že presne, že keď človek vidí, koľko sa tí veci snažia, alebo lekári, čo všetko robia, obetujú, aby pomohli druhým a zrazu ešte im to vyčítajú a všaké konšpiračné teórie na nich hádžu. Už je to veľmi zabolí a ne, viem si predstaviť, že to veľa ľudí odradilo. Ale konec koncov ľudia, vedci, lekári a tak ďalej, my to nerobíme, aby sme dokázali Jožovi a Ferkovi niečo. My to robíme, lebo sme presvedčení, že to, čo robíme, je pre dobro ľudstva, snažíme sa vyriešiť problémy a tak ďalej. Takže treba niekedy zabudnúť na tie pochybnosti, lebo, alebo tí ľudia, ktorí nás pochybňujú, pripomenúť si, prečo robíme to, čo robíme a držať sa toho. A Snaď časom si ľudia uvedomia, že čo sme sa skutočne snažili dosiahnuť, že sme to robili pre ich dobro. A ak nie, tak ich smola nenáša. Lebo keď sme my presvedčení, že robíme to správne, samozrejme niekedy ľudia si tiež pochybia a no, milne sú presvedčení, ale preto vo vede my všetko spochybneme. My tiež navzájom sa spochybneme. Všetko e, musíme overiť si 50 krát, pretože sme ochotní niečo povedať na 100%. A to tiež, ledva nájdete veca, ktorý povie niečo na 100%, lebo aj tak ešte budeme spochybňovať, či to je úplne presne, tak slovičko po slovičku. Ale jednoducho stále si pripomínať, prečo robíme to, čo robíme a zabudnúť na tie okolnosti, ktoré možno by nás od toho odradili. Ja to aj hovorím kolegom, ktorí sú na misiách so mňou, že proste pripomenúť si, že prečo sme tu, prečo sme tu uzatvorení v tomto malom priestore, jeme toto hrozné jedlo, chyba nám rodina a tak ďalej a tak ďalej, lebo my chceme pomôcť tomu, aby ľudstvo sa dostalo na ten Mars, aby sa zlepšili naše podmienky aj tu na Zemi, a takže s tým prichádzajú nejaké obety a niekedy musíme teda aj čeliť týmto pochybnostiam. Či teraz sa tak spýtam, spoločným riešením, povedzme vás, vedeckej komunity a nás, v mediálnej oblasti, je trpezlivo vysvetľovať a nenechať sa odradiť a povedzme, aj keď sa niečo podarí alebo je taká vec, ako je COVID, tak trpezlivo vysvetľovať, toto má takýto dosah, takýto účinok, tak toto pomôže. Teraz povedzme nejaký vesmírny program, toto môže priniesť, vysvetľovať, vysvetľovať, vysvetľovať. Tak ako viem si predstaviť, že je to náročné a veľakrát aj tá trpezlivosť vyprší, a sama som to zažila, ale dám taký príklad niekoľko rokov dozadu, keď som bola tu na Slovensku. Tak ja som mala takých, zrejme to, osobných spochybňovačov, ktorí mňa konkrétne nemali radi, už neviem presne z akých dôvodov. A tiež začali o mne šíriť všaké nepeknosti aj do médií, aj, aj inde. Šírili všaké maile so všakými hroznými vecami. A najprv som bola z toho hrozená. A tiež som si povedala, veď tak som sa snažila pomôcť ľuďom, prečo ma títo ľudia nemajú radi, čo som im ja kedy niečo zlého urobila. A mne práve pripomenul jeden známy z vesmírnych kruhov zahraničných, že kašľať na to v úvodzovkách a proste napredovať ďalej. Že najlepším spôsobom, ako dokážem, že sa milili, je pokračovať v úspechoch a proste napredovať ďalej. A, a naozaj mi to pomohlo a v ten istý rok nás sa pozvala, aby som bola súčasťou misie a tak ďalej. A, a hneď som zabudla na tých ostatných, čo ma spochybňovali. A dúfam, že časom si možno tí niektorí uvedomili, že sa milili a možno sa mohli ku mne slušnejšie správať, než sa vtedy správali. Možno nie, ale v každom prípade nevadí, ja idem aj tak vpred. A dúfam, že sa aj iní vedci, médiá tak uvedomujú, že áno, žiaľ, vždy budú nejakí ľudia, ktorí nás nebudú mať radi z nejakých dôvodov. Je to škoda, ale my máme naše posolstvo, naše dôvody, prečo robíme to, čo robíme a hlavne, ak chceme pomôcť druhým, tak treba sa nechať odradiť. To je dobré, že takéto pozbudivé slova hovoríte. Naozaj treba to, lebo keby sme sa stiahli a nechali zatiaľ podľa mňa tú menšinu, ktorá je síce hlučná, dezolácko, neviem aká, zápecnická, je zatiaľ menšina, ale, ale keby sme sa my stiahli, tak môžu niektorých z neistených ľudí domotať a potom to môže mať ťažké dôsledky najmä vo voľbách alebo pri takýchto veľkých pandemických situáciách, keď sa spochybňujú základné veci, kde základný rozum to musí pochopiť, takže snáď sa nám podarí odraziť toto obdobie. NASA. Spomenuli ste NASA. Tento to týždeň prišli ohromné informácie z NASA, fotografie z toho teleskopu webovho. Ja som to pozeral doma s mojim malým synčekom a som bol taký ohúrený. On má 6 rokov, tak som ma pýtal, že čo to je, tak som mu tak veľmi zľahučka pre jeho malý mozoček sa to pokúsil vysvetliť. No, vy ste odborníčka, tak povedzte už aj nám takým trošku starším lajkom, v čom je toto významné, v čom je toto famózne, čo sa to vlastne teraz podarilo. Tak úprimne povedajme, nesledovala som to úplne detálne, takže tiež len tak zbežne viem, ale hlavne je to, že prvýkrát máme takéto úžasné zábery z časti vesmíru, ktoré sme doteraz vôbec nemali k tomu prístup. Takže tento teleskop naozaj nám dokáže spraviť vesmír prístupnejším, než bol doteraz. Čo je úžasná vec, lebo už sme mali všaké krásne teleskopy vo vesmíre, tiež sme získali všaké krásne snímky, ale teraz zrazu je to mnoho jednoduchšie a môžeme sa o to viac naučiť o vesmíre. Máme množstvo otázok, ktoré ešte sme nezodpovedali a vďaka aj tomuto teleskopu sa nám to zrazu bude všetko prístupnejšie. A z mojej strany aj sa mi páči tá popularizačná časť, že zrazu mladí ľudia, ako ste spomínali, ich to snáď ohúri, bude to inšpirovať a motivovať, aby chceli vedieť viac. A to pre mňa ako vedca je tá najdôležitejšia vec, že keď sa mladí budú pýtať ďalšie otázky, budú sa viac zaujímať a pre nich nebude proste veda, vesmír, niečo, čo možno občas zachytia niekde v médiách alebo na sociálnych sieťach, ale niečo, prečo budú mať vášeň, budú chcieť o tom vedieť viac, možno aj sa tomu budú chcieť odborne venovať, ale hlavne, aby sa nezašili do svojich svetov, možno nejakých videohier alebo niečo, kde keby zabudnú na svet, v ktorom žijú. Ale predsa len tam bola taká informácia, že 12 miliard rokov dozadu, snažil som sa to tiež pochopiť a analyzovať, to je niečo úžasné, a, ale pre mňa ešte neuchopiteľné. Pre, pre vás je, je to, pomohlo vám to trošku ďalej, posunulo vás to? Čo, čo to vlastne znamená? To je niečo famózne. Tak vieme približne, že vesmír má 14 miliard rokov. A to, to teraz sme sa vlastne posunuli takým znalostiam, ako vyzeral prvotný vesmír, ktoré sme betým nemali, alebo veľmi málo sme o nich vedeli. Takže je to áno. Pre mňa určite úžasné, ako niekto, ktorý študoval astrofiziku, nie je to možno až taký nepredstaviteľný koncept. Pre mňa je to jednoducho približenie sa k informáciám, o ktorých sme niečo tušili a teraz to zrazu môžeme vidieť. Čo je pre nás úplne úžasná vec a viem si predstaviť, že pre ľudí, ktorí možno o tom veľa nevedeli vôbec tá predstava, že vesmír je taký starý, 12 miliard rokov a že môžeme aj o ňom sa niečo viac naučiť, musí byť naozaj úžasné. A to je veľmi dobre, čo som už aj ja povedal, či už z vášho hľadiska takého prírodovedeckého alebo môjho, ja som ako filozofiu vyštudoval stále, ešte je to také nekonečné, uchopujeme to postupne z rôznych strán, ohmatávame to, ale ešte stále je toľko priestoru pred nami, že je to vzrušujúce aj pre ďalšie generácie, že to poznanie nie je konečné, priestor je tu aj pre iných. Vy ste niektoré projekty už ukončili, alebo mnohých pokračujete a ďalší taký pekný máte pred sebou. Nazýva sa to Koruna Zeme. Dá sa asi dedukovať, čo to je, lebo vy ste už o tom rozprávali, že chcete navštíviť najvyššie pohoria na každom kontinente, ak to dobre popisujem. Tak buďte taká dobrá, povedzte nám, že kedy by sa to malo začať a ktorý bude ten prvý vrchol, na mm -hmm. ktorý sa vyberiete, aká zostáva tam bude, či tam budete aj niečo bádať, alebo to bude len také voľnočasové, ak by som to tak povedal. <laughs> Je úprimne, každý projekt, ktorý si zoberiem do rúk, chcem, aby bol zmysluplný. A teda, síce... Aj tak na tie kopce by som na išla tak či tak, ale hovorím si, keď už tam pôjdem, keď už budem na to zbierať peniaze, tak nech to aj pomôže ľuďom nejakým spôsobom alebo našej planete. Takže bude to výskumno-vzdelávací aj popularizačný projekt. A, a teda, áno, ako ste spomínali, ide o výšlap na najvyšší vrchol na každom kontinente. Začneme Kilimanžárom teraz v septembri a pôjdeme až vlastne po Everest ako posledný o približne 3 roky a niečo, ak všetko pôjde ako má. Um, a počas týchto výprav budem robiť výskum. Častočne bude podobný tomu, čo som už v minulosti robila. A teda budem sa sústrediť na extremofily, to sú organizmy, čo dokážu prežiť v extrémnych podmienkách na Zemi. A vďaka ním môžeme zistiť, aké sú limity života. V akej miery môže nejaký pozemský organizmus prežiť určité teploty alebo výšky v prípade týchto hôr. A potom, keď sa pozrieme na planetu ako Mars, vidíme tam možno podobné teploty, výšky a povieme si, a ah, možno práve v tejto oblasti by mohol existovať nejaký život. A podľa aj toho potom vyberajú vedci miesta na Marse, kde chcú poslať rovery, prípadne raz aj ľudia, aby to išli študovať. Takže Plánujem pokračovať v tomto výskume. Mám spoluprácu už existujúcu z NASA, pre ktorú som už v minulosti nazberala množstvo vzoriek a tí sa tešia na ďalšie. Takže v tomto budeme pokračovať. Takisto aj niekoľko amerických firiem, ako napríklad Honeybee Robotics. Oni pripravili rôzne technológie, ktoré už sú aj teraz na Marse v rámci rôznych roverov a pre nich je zaujímavé otestovať rôzne technológie v týchto extrémnych podmienkách. A k tomu množstvo iných firiem a organizácií po celom svete, ale najmä americké a slovenské, ktoré tiež sú v extrémoch otestujú technológie zistiť, či vôbec môžu používať určité instrumenty a tak ďalej v takýchto podmienkach. Takže to by som povedala, teda vedecká časť. A z tej vzdelávacie budeme pracovať um, s rôznymi školami a vedeckými organizáciami, tiež z rôznych končín sveta, aby mohli mať mladí ľudia priamo prístup k takému takémuto výskumu, čo je unikátny a len tak sa k tomu človek nedostane. Takže dúfam, že takto budem motivovať mladých ľudí sa venovať vede výskumu. A potom ešte dodám moja osobná taká ďalšia časť toho projektu, ktorá je pre mňa dôležitá, je práve e, časť o životnom prostredí. Ja chcem poukázať týmito expedíciami, ako sa nám mení teraz s klimatickými zmenami, aké je vlastne naša Zem krehká a že do takýchto výšok dokáže ľudské znečistenie preč, preniknúť napríklad také mikro, mikroplasty, sú to malé častičky. Um, rôznych umelej hmoty, ktoré používame každý deň, ktorý možno ne, ne spracujeme poriadne, nevyhodíme, ako by sme mali. A to sa časom dostane aj niekde, ako je Everest. Takže štúdium tohto doká chcem dokázať, že naozaj tá znečistenie je všade kade a chcem zísiť, ako môžeme toto riešiť a prípadne hlavne motivovať ľudí, aby sa lepšie správali k našej zemi, aby sa potom nepokračovalo v tomto znečisťovaní. A na každý kontinent pôjdete zhruba tá istá zostava, alebo si to budete nejak, že bude nejaké jadropevné a na, do Afriky niekto iný, trošku do Ázie niekto mm -hmm. iný. Zhruba koľko to celé stojí, ak sa dá zhruba povedať všetko, mm -hmm. aký máte taký celkový rozpočet a povedzme budete živí z daného miesta, vy ste už niečo naznačili, že povedzme teraz sme pod Kilimanžárom, je takáto etapa našej. Tuto by sme chceli to, ak vás to zaujíma, môžete sa pozrieť. O tri mm -hmm. dni budeme tam, proste aby vás naživo sledovali, ako napredujete. Áno, tak e, zostáva, budem teda hlavne ja asistent a potom napríklad už na Kelly Manžáre máme teda druhého asistenta, aby som povedala, plus filmára. Ak všetko pôjde ako má, budeme mať filmára, ktorý to bude dokumentovať, aby sme presne ako hovoríte mohli sprístupniť tú našu expedíciu, prácu ľuďom. E, a takisto počas expedície chceme tiež e, cez sociálne siete, iné média približiť to, čo robíme, ale uvidíme, aké tam bude spojenie. Preto napríklad máme spoluprácu s jednou technologickou firmou, ktorá by chcela otestovať spôsob komunikácie cez satelit aj v takýchto výškach. A že, v takýchto výškach a uvidíme teda, či sa to podarí alebo nie, ale v každom prípade predtým a po expedícii určite o, o, všetkom budeme informovať. A budeme takisto spolupracovať s miestnymi komunitami, lebo veľmi chcem, aby toto bol udržateľný projekt, ktorý možno aj pomôže miestnym komunitám aspoň jednoducho tým, že sa zapoja ako nosi, nosiči, guidovia a tak ďalej do expedície, ale snáď neskôr aj ako výskumná súčasť výpravy. V Afrike je to žiaľ ťažšie, tam je taká byrokracia, že mám obavy, že až tak veľmi tú miestnu komunitu nemôžeme zapojiť, ako by som chcela. Ale už teraz začínam pripravovať napríklad na Južnú Ameriku pre budúci rok rôzne projekty, aby sme lepšie mohli zapojiť tie miestne komunity. Takže možno sa náš tým rozrastie, ale to jadro dvaja určite tam bude. Veľmi dúfam, že nás bude aj viac časom. A čo týka financií, my sme veľmi závislí od podpory sponzorov. Teraz som veľmi vďačná, že máme niekoľkých, ktorí nám pomohli a vďaka tomu aj Kilimanjaro bude možné. A dúfam, že časom sa pripoja ďalšie firmy, lebo Kilimanjaro možno... Teraz je rozpočet okolo 30 tisíc pre tento momentálny tím ale tie ďalšie hory budú viac stať. Približne každá hora bude o 50 tisíc viac, až vlastne odhadujeme ten Everest na niečo okolo 200 tisíc. Takže mám niekoľko rokov to vyzbierať, ale bude to náročnejšie, takže veľmi dúfam, že budú sa aj ďalší chcieť zapojiť, či už cez to testovanie tých technológií, alebo ideálne aj to finančnou podporou. Toto je taký pozemský projekt, ale ešte sa vás pýtam na taký možno sen, o sme sa už aj rozprávali, či ešte stále máte možno v hlave nejakú takú vesmírnu túžbu, povedal by som, vývoj napreduje technologicky, sny by sme v sebe nemali dusiť, buďme realisti, ale povedzme, že o niekoľko rokov, že ak by sa niečo podarilo, že či by ste rada vycestovali, ak by to bolo možné do vesmíru. Áno, určite, vlastne aj tento projekt Koruna Zeme je už tým spôsobom pokračovaním prípravy na to, aby som raz mohla ísť do vesmíru. By som povedala možno také odbočením od toho, čo som doteraz robila, ale v zásade je to stále robenie výskumu v spojení s NASA. Je to stále tréning mňa, aby som mala dobrú kondičku, aby som vedela viesť tým aj v týchto veľmi náročných podmienkach. Takže všetko sú to užitočné veci a na to sa napríklad NASA pozera. A pri výbere astronautov budúcnosti. Verím, že tieto skúsenosti a to, že som viedla vyše 30 misií ako veliteľka, mi pomôže k tomu, že snaď ma aj zvážia ako niekoho do ich posádky. Ale momentálne môjim problémom je, že nemám americké občianstvo. A bez toho, aby som ho mala, sa nemôžem hlásiť do NASA ako astronautka. Môžem pracovať pre NASA, lebo už tam mám dobré vzťahy a dobrú, dobré podmienky v Amerike, ale nemôžem sa hlásiť ako astronautka. A do Európskej vesmírnej agentúry sa môžeme hlásiť už len od tohto roku, čo je skvelé, lebo sme sa nedávno stali pridruženým členom ESA. Ale minulý rok akurát bol výber astronautov a ďalšie možno bude o 10 rokov. Takže to, na to si musím ešte trochu dlhšie počkať, takže medzi tým, kým vlastne čakám, tak sa naďalej pripravujem na tie vesmírne expedície, aby som, keď už bude ten výber prebiehať, mala najväčšie šance, aby ma vybrali. A potom, ak by ma vybrali, tak určite, či už aspoň do vesmíru, ale ideálne na Mars raz. Tak ja vám držím palce, no tak nech sa to podarí, bolo by to nepochybne skvelé, či už ten Mars, alebo aj tieto najbližšie pozemské projekty. A potom, Ďakujem ak budete mňa. taká láskavá, budete mať čas, tak by sme vás opäť pozvali a potom by sme sa porozprávali, že čo ste všetko zažili, lebo aj toto musí byť nepochybne veľmi zaujímavé. Človeka aj obohacujúce, aj zocelujúce, lebo tam zažijete nepochybne aj stresujúce situácie, no, ale myslím síka. si, že už ste pripravená, že už nie ste ako sa na strednom Slovensku hovorí Greenhorn. Ano, ano. Takže sa nenecháte odradiť. Prajem vám všetko dobré. Ďakujem, Ďakujem vám, že ste pekne. prijali naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Takže tu sa naše rozprávanie končí s tou nádejou, že po niekoľkých rokoch sa možno stretneme a budeme si bilancovať tú pozemskú cestu koru na Zeme a možno sa opäť budeme rozprávať o tom našom krásnom vesmíre, ktorý nás obklopuje. Všetko dobré prajem.